Keď v jedno krásne ráno ľudia prišli na trh, nestačili sa diviť. Okolo Ervinovho stánku bol veľký zástup ľudí. Keď okolo idúci prišli bližšie, naskytol sa im zvláštny, priam šok vyvolávajúci pohľad. Nad Ervinovým stánkom visel nápis: Na počesť narodenín kráľa Šimonka. Dolu boli vystavené obrazy na predaj, ktoré zobrazovali malé bábätko ležiace v perinke, ktoré zdanlivo vyzeralo ako kráľ Šimonko, keď bol malým spiacim nemluvňaťom v plienkach. Pri obrazoch boli tiež sošky z dreva i mramoru rôznych veľkostí. Zobrazovali malého bezbranného kráľa Šimonka, ktorého na rukách držala nejaká žena, ktorá mala predstavovať kráľovnú. Obchodník Ervin začal radostne spievať koledu, ktorú sám vymyslel. Sladký Šimonko spí sní, nebeský tíško spí sní. Ľudia reagovali rôzne. Niektorí krútili hlavami, iní si so záujmom prezerali vystavené sošky a obrazy. Mnohí si začali pohmkávať túto novú pieseň, ktorú Ervin spieval o ich kráľovi.